Takže pekný večer prajem všetkým zúčastneným. Je mi teda ľúto, že som sa nemohol zúčastniť osobne, bohužiaľ. Osobné dôvody mi v tom zabránili, ale teda pokúsim sa túto prednášku odprezentovať týmto spôsobom. Jej téma, ako už bolo teda avizované, je védické slovanstvo, často aj pejoratívne nazývané ufoslovanstvo. No a ja sa teda pokúsim odprezentovať svoj štvoročný výskum, ktorý som medzi týmito skupinami robil. Teda pozrieme sa na to, aká je ich história, čomu vlastne veria a o čo im v podstate ide. Takže ja sa pokúsim zazdieľať, prezentáciu. Tak, dúfam, že ju už vidíte všetci. Dobre, takže bez dlhých rečí teda poďme na to. Dobre. Takže základné pojmy, ako som povedal, teda hnutie vzniklo v Ruskej federácii v roku 1992 a je založené na svätých textoch nazývaných tzv. Slovansko-árijské védy. Na Slovensku sa začalo šíriť približne po roku 2000, najmä cez internetové stránky, ako napríklad stránka tartaria.sk, dnes už neexistujúca, teda tartaria.sk ešte existuje, predtým to boli www.vedy.sk. Tá už neexistuje, teraz je to www.tartaria.sk. Ide o hnutie, ktoré kombinuje prvky novopohanstva, ezoterických učení, panteónu inšpirovaným dharmickými náboženstvami. No a zároveň sa prezentuje ako pôvodné náboženstvo indoeurópskych národov, čo mu pridáva istý etnonáboženský rozmer. Toto ešte podrobnejšie vysvetlím neskôr. Na Slovensku pôsobí vo forme občianskych združení bez pevnej štruktúry, pričom sa delí na tri základné skupiny. Teda ja som ju rozdelil na tri základné skupiny, pretože oni sa nevedia vzájomne ani len pomenovať, dokonca ani sami seba nedokážu, nemajú jednotný názov, doteraz ešte stále nemajú jednotný názov. Na tri, teda, ako som spomenul, tri skupiny, antropocentrickú, teocentrickú a ezoterickú, liečiteľskú. Takže, a k ním sa samozrejme podrobnejšie dostanem neskôr. Napriek tejto fragmentácii sa hnutie orientuje na šírenie svojho učenia cez prednášky a semináre. Ja som pri výskume identifikoval istý problém s tým presným zaradením hnutie slovansko-árijských ved do typológie náboženských hnutí, že čo to vlastne je, či je to v úvodzovkách sekta, aj keď teda v modernej religionistike sa už tento pojem nepoužíva, alebo inklinuje to skôr k nejakej organizovanej cirkvi, alebo je to skôr nejaký kult. Čiže toto bolo extrémny problém to zaradiť. Ak zostane čas, tak skúsim sa potom k tomu dostať troška neskôr. Cieľom teda môjho výskumu bolo preskúmať nielen fungovanie a štruktúru, ale aj overiť postavenie na slovenskej náboženskej scéne, že či je teda možné chápať toto hnutie ako prejav nejakej narastajúcej netradičnej religiozity alebo spirituality, alebo je to skôr nejaký výstrelok, nejaký akože, ktorý ide absolútne pomimo taká nejaká exotická senzácia, ktorá za chvíľočku vyprchá. Dôležitým aspektom bolo tiež preskúmanie samozrejme týchto cieľov tejto skupiny a týchto hnutí, ako oslovuje svojich členov v kontexte teda relatívne tradičného katolického Slovenska a že aký je ten hlavný atraktor, ktorý vlastne k tomu ľudí láka. A tu by som ešte zdôraznil teda ten základný problém, že nemajú teda spoločné pomenovanie, vlastne oni sa sami nevedia nazvať. V ruskom kontexte môžete nájsť takzvaný inglizmus, či už s mäkkým alebo tvrdým i, oboje sa používa hlavne v angličtine. Na Slovensku toto nepoužívajú. Toto pomenovanie, teda poznajú ho samozrejme, ale chápu pod ním označenie tej pôvodnej cirkvi starodávnych starodávnych vedistických ortodoxných veriacich. Ak sa dobre pamätám, je to tam myslím niekde napísané v tej prezentácii. Čiže iba v ruskom kontexte používajú tento anglizmus. Dobre, tak poďme ďalej. No to aby ste mali teda lepšiu predstavu, že o kom vlastne hovoríme a o čom. Takže ten pán vľavo na ľavom hornom obrázku je teda zakladateľ hnutia Páter D, ktorý toto celé vymyslel, respektíve, ako on hovorí, teda objavil.
keďže on tvrdí teda, že učenie týchto slovansko-árijských ved pochádza z zlatých dosiek napísaných runami, ktoré opatrovali mudrci na Sibíri a on ich iba preložil a zverejnil. Pod ním je súčasný ruský spisovateľ Alexander Asov, známy aj pod pseudonymom Bus Kresen, ktorý v podstate sa podielal na vzniku slovansko-árijských véd tým, že vymyslel, v podstate pripojil, keď vyšla v 60. rokoch, sa to pamätám, Velesova kniha v ruskej, teda vtedy ešte v Sovietskom zväze, tak on k nej pripojil práve ten názov, že slovanské védy. Takže autori sa to traduje, čiže toto je jeho taký hlavný prínos k tým. Ale on sám sa považuje za vedistu, je aj astrológ, ale teda nie je pokiaľ viem aktívnym členom ani v Rusku, ani nikde inde. Tie budovy, ktoré tam vidíte na obrázku, sú chrámy, ktoré kedysi stáli, teda ten horný ten už pokiaľ viem nestojí, stál kedysi v Omsku, to bola akože hlavná centrála, hlavný chrám tohto vedistickej cirkvi, inglistickej. Keď ho potom samozrejme úrady zatvorili, tak funguje už len ten menší, čo je zároveň rezidencia Pátra Dia. Ten pán na pravom hornom obrázku je Vladimír Laubert, o ňom ešte tiež bude reč. Je to vlastne človek, ktorý védizmus, respektíve védske slovanstvo doniesol na Slovensko a je jeho hlavným ideológom a šíriteľom. A ten posledný obrázok vpravo dolu, to zobrazuje jednu z teda hraníc, ktorá bola navršená na oslavu Sviatku Perúna. Vidíte tam zabodnutý meč do toho. To sa celé samozrejme zapáli, teda je to posvetný oheň. Diskutujú religionisti a archeológovia v tomto zvyku. Nie je to úplne vedistický vynález. Niektorí religionisti sa domnievajú, že pravdepodobne ide o prapôvodný skýtsky zvyk. Samozrejme, vedisti vám budú tvrdiť, že je to samozrejme slovanský zvyk určite na oslavu Perúna ako bojovníckeho božstva. Prečo to tu uvádzam? Chcem len podotknúť, že tá prax, ktorá je popísaná v tých védach, je diametrálne odlišná od toho, ako je praktizované to védické slovanstvo na Slovensku alebo prípadne v Čechách. V Čechách je teda situácia výrazne lepšia, ak to tak môžem povedať. Tie skupiny sú veľmi maličké, ak vôbec sa to dá nazvať skupiny, ale pokiaľ viem, na Morave minimálne istá pobočka existuje. Hmm. Dobre, tu by som len tak veľmi krátučko vlastne povedal, že teda, ako som ja postupoval pri tomto výskume, lebo mnohí kolegovia, keď sa dozvedeli teda, že aký ja robím výskum, tak ma veľmi chválili, že to je super, ty sa tam infiltroval a podobne. A ja hovorím, že ale ja som sa nemusel nikam infiltrovať, ja som nerobil nejaký skrytý výskum ani investigatívnu žurnalistiku. Ja som prišiel úplne priamo na rovinu pred tých organizátorov týchto stretnutí, povedal som im, kto som, čo som, že chcem robiť takýto výskum a že chcem napísať o tom jednoducho vedeckú prácu. No a tie reakcie boli samozrejme rôzne. Tá antropocentrická skupina, vysvetlím potom ten pojem ešte neskôr, tá v podstate povedala, že no, že možno uvidíme. Hej, ale už sa mi neozvali v podstate. Ale ja som na ich stretnutia aj tak chodil, ja som sa akože, nebránili mi prísť. Ja som prišiel, ohlásil som sa s tým, že budem si aj robiť poznámky, budem fotografovať a podobne, tak s tým napríklad absolútne nemali problém. Dokonca oni sami tam mali vlastného fotografa a kameramana, ktorý zhotovoval fotografie a záznamy a veľa ich záznamov sa dá nájsť dokonca aj na YouTube, takže s týmto absolútne nejaký že skrytý výskum ja som nemusel robiť, nemali s tým absolútne žiadny problém. Moja hlavná, na tie ostatné skupiny, napríklad tá teocentrická, tak tá ma ako absolútne prijala, tí boli dokonca nadšení z tohto výskumu. No a tá posledná, tá ezotericko-liečiteľská, to sa ešte k tomu podrobne dostanem. Tam som robil v podstate len teoretický výskum, pretože ona v dobe covidu prakticky neexistovala na Slovensku. Teda tie myšlienky, áno, zo pár jednotlivcov to praktizovalo, ale nestretávali sa, keďže to nebolo možné. No, čiže teda moja primárna výskumná metóda bola zúčastnené pozorovanie. Ja som priamo chodil medzi tých ľudí, robil som si poznámky, zapisoval, fotografoval. Takisto dôležitým aspektom bola online etnografia, čo je tiež metóda teda súčasnej antropológie, ktorá používa internet.
Bez toho by to už dneska nešlo. O to viac, že pôvodne tieto skupiny začínali ako internetové skupiny, čiže sa prejavovali iba na internete a nejak výraznejšie v tom fyzickom svete sa začali manifestovať až okolo roku 2015-16, ak si dobre pamätám. Snažil som sa robiť aj intervia s týmito členmi týchto hnutí. Tu som narazil na istý problém. Nie, že by nechceli sa rozprávať, ale nechceli, aby som ich nahrával. To bol prvý problém na diktafón. A obrovský problém pre nich bol podpisovať informovaný súhlas, že teda tie dáta budú použité na vedecký výskum a na vedeckú analýzu. A on mi dokonca jeden z tých hlavných organizátorov povedal, že Tomáš, ja ti verím, hej, verím, že nepodpisujem nič, čo by si mohol zneužiť proti mne, ale ja naozaj neviem, kto za tebou stojí a kto stojí za všetkými týmito vedeckými inštitúciami, čiže naozaj neviem, za čo všetko ti ja dávam súhlas. Čiže oni toto chápali troška tak akože až duchovne by som povedal a je tam teda vidno ten príklon tým konšpiračným teóriám. Takže som nakoniec od týchto intervia upustil, iba som teda vždy, keď sme sa išli rozprávať, že áno, že robím takýto výskum a rozprávali sme sa v neformálnych prostrediach alebo teda počas napríklad hostiny po obrade, po rituáli. A následne som si iba spravil do výskumného denníka poznámky, som si stručne zachytil tento rozhovor, o čom sme sa rozprávali, lebo ak by som tam behal s diktafónom, tak by som sa ďaleko nedostal. A podpisovanie teda tých informovaných súhlasov to už vôbec nie. Čo boli teda také hlavné problémy počas výskumu? COVID-19, áno, tam bol problém, aj keď oni teda tie skupiny dosť nerešpektovali tie pandemické opatrenia, ale a troška to limitovalo aj ich aktivitu, hlavne zo začiatku. Tiež bol problém teda, že politizácia prostredia. Tým myslím to, že napriek tomu, že tieto skupiny sa chápu ako apolitické, že nechcú mať s politikou v podstate nič spoločné, tak väčšina z nich inklinuje k takému pravicovejšiemu spektru. No, liberáli to nie sú rozhodne, ale zase mnohí majú výhradu aj napríklad voči niektorým tým pravicovým stranám na Slovensku, tým extrémne pravicovým, myslím, a nacionalistickým. Takže snažia sa proti tomu vystupovať, teda chápu sa ako apolitickí, ale nie sú úplne apolitickí. Terén výskumu, to bol vlastne, tie obrady a semináre sa organizovali v podstate po celom Slovensku, bolo to rôzne. Ja počas toho môjho štvoročného výskumu, tak to bolo prípadne približne 6 krát do roka, obrady a rituály zhruba 4 krát do roka, takže to bolo veľmi podobné ako aj možno v iných novopohanských skupinách. Hm. No, teoretické koncepty, alebo ako sa vlastne stalo, že niečo takéto sa na Slovensku pomerne dobre uchytilo. Sú to všetko teórie sociológie náboženstva. Ja to iba veľmi stručne prebehnem, pretože nechcem vás tu mučiť týmito, uh, týmito teóriami. Takže po oktobrovej revolúcii nastali veľmi dramatické zmeny vo všetkých oblasti života, hlavne teda na Slovensku. Jedným z cieľov, pardon, na Slovensku, v Rusku. Bavíme sa samozrejme o roku 1917. No a jedným z cieľov bolo teda nahradiť tú pravoslávnu spiritualitu. Pardon, čakajte, ja som asi preskočil slajd. Mhm. Áno, pardon, už to mám. Mhm. Takže teda k tým teóriám sociológie. Čiže v súčasnosti teda dochádza k zmenám v náboženskom živote, ktoré odrážajú aj širšie spoločenské a kultúrne zmeny. Návštevnosť tých tradičných bohoslúžieb klesá, no zároveň stúpa popularita individualizovaných fóriem spirituality, ako sú New Age či rôzny náboženský eklekticizmus. Globalizácia, modernita, individualizácia hrajú kľúčovú rolu pri týchto zmenách, pričom náboženstvo čoraz viac presúva z verejnej do súkromnej sféry. Preto práve sa hovorí teda, že existuje nejaká doba sekularizácie. Hoci sa teda predpokladá, že sekulárna doba prinesie úpadok náboženstva, úplne tak sa to nestalo. Paradoxne s postupujúcou sekularizáciou dochádza aj k desekularizačným trendom, čiže mnohí ľudia teda hľadajú transcendentálne hodnoty ako odpoveď na nejaký relativizmus a neistoty súčasného sveta.
Tradičné náboženstvá, teda napríklad kresťanstvo, teda reagujú na zachovanie svojej relevancie, pričom teda nové formy spirituality ponúkajú skôr teda to individuálne prispôsobenie tej cesty svojej duchovnej. Uh, Tento dynamický proces je teda označovaný ako pôsobenie sekularizácie a desekularizácie, reflektuje súčasnú pluralitu spoločnosti, kde náboženstvo stále zohráva významnú, hoci transformovanú úlohu. Budúcnosť ukáže, či tieto tendencie nájdú rovnováhu alebo povedú ku konfrontácii. Tým chcem povedať iba toľko, že ako som teda hovoril, že predpokladali sociológovia, že nastane úpadok náboženstva, to sa samozrejme nestalo. Stalo sa však to, že ako povedal sociológ Hartmut Zinzer, Európa nie je religiózna menej, ale je religiózna inak. Hej. Čiže nestalo sa to, že teda náboženstvo stratilo význam, ale sa jednoducho zmenilo sa to, že v čo ľudia veria a ako ľudia veria. Už to nie je o tom, že idem každú nedeľu do kostola na spoveď a podobne, ale teda hľadám skôr nejakú vlastnú cestu, meditácie, či pohanstvo a podobne. Čiže toto je vlastne jeden z tých veľkých faktorov, ktorý umožnil prienik takýchto hnutí na Slovensko. Teda, nie len na Slovensku. Na Slovensku, keď to stiahneme, teda ako som už spomínal, v 89., keď padol komunizmus, tak sa naštartovali také v podstate dva súperiace procesy, čiže jednak znovu nastolenie teda demokratického a sekulárneho štátu, ktorý umožňoval samozrejme aj prienik týchto alternatívnych duchovných smerov, ale zároveň aj nejaká reštaurácia cirkví do ich pôvodnej, nechcem úplne povedať, že mocenskej, ale veľmi vplyvnej pozície. Hej? Čiže to sa samozrejme úplne nepodarilo, možno v 90. rokoch na chvíľočku áno, ale teda ten pokles, úbytok tých veriacich už sa samozrejme nezastavil a pravdepodobne sa už ani nezastaví, uvidíme, no to sa ukáže až v budúcnosti. Čiže tu by som iba tak skrátene už teda povedal, že čo je teda netradičná alternatívna religiozita alebo spiritualita, čiže nekresťanské, to, čo je teda na Slovensku nekresťanské alebo nie je v súlade s učením cirkvi, teda všetky možné importy alebo nejaké znovu objavené prvky, ako je napríklad pohanstvo. Hej. Ten samozrejme v minulosti mohol byť tradičný, ale potom bolo kresťanstvo a už v súčasnosti nie je, takže je to netradičná vec. Ah, Ja teda som predpokladal, že nárast prítomnosti týchto netradičných predstav súvisí práve s tou detradicionalizáciou, teda že ľudia sa cítia ako si nejak um, vykorenení, respektíve, že nepovažujú už tradíciu za to smerodatné, hej. A práve tá individualizácia ponúka to, že človek si môže tú svoju nejakú náboženskú identitu vyskladať na mieru. OK, genéza hnutia slovanských hárických véd. Slovansko-hárických véd. Toho pána, čo tam vidíte, teda Alexandra Asova, som už spomínal, ten teda zaviedol ten pojem slovanské védy. V 70. a 80. rokoch ono to dochádzalo, sa tam prepájala vlastne orientálna spiritualita, najmä buddhizmus a hinduizmus. Tieto učenia, tieto východné, myslím, oni boli veľmi, veľmi populárne medzi sovietskou inteligenciou, najmä v 80. rokoch. Samozrejme tak undergroundovo, lebo oficiálny režim niečo také nepovoloval. No a keď sa samozrejme pomery uvoľnili, tak mnohí z nich cestovali do Číny, Indie, Vietnamu, Koreje, a podobne, aby teda hľadali ako nejaké osvietenie. Niektorí, ktorí sú dnes vedisti, to tu síce nemám spomínaný, ale jeden veľmi, veľmi vplyvný kňaz, používa pseudonym Vedagor, v Ruskej federácii, tak ten údajne cestoval do Tibetu. Tam sa stretol s istým lámom, od ktorého teda dostal ako nejaké zasvetenie, ale zároveň mu odporúčil tento láma, aby hľadal osvietenie vo svojej vlastnej tradícii, že prečo hľadať cudziu. No a tak sa vlastne začala aj tá tradícia tých slovansko-árijských ved. Už formálne nevieme, že či je to dielo samozrejme len Pátra Dia alebo aj niekoho ďalšieho. Je isté, že oni sa s týmto Vedagorom sa poznali, je teda možné, že to založili spolu, ale teda formálny zakladateľ je dnes považovaný len Páter Dí, vlastným menom Alexander Jurjevič Chynevič. Bol to teda samouk v oblasti psychológie, parapsychológie, hypnózy, viedol ešte za Sovietskeho zväzu, prednášal o hypnóze. On nie je teda úplne nevzdelaný, vyštudoval Omský polytechnický inštitút,
ale časkoro ho teda viac zlákala tá ezoterika. Založil centrum Jiva Astra v roku 1990. Toto centrum sa neskôr transformovalo na tzv. Novopohanskú cirkev. Jiva Astra alebo Jiva chrám Inglie, ktorá bola zameraná na šírenie náboženstva údajne pochádzajúceho z kozmu. Hej. Takže už tu vidíme ako nejaký ten mimozemský narratív. Toto náboženstvo však bolo určené len pre bielu árijskú rasu, teda kaukaskú rasu. Hej. Chynevič bol známy svojou schopnosťou spájať rôzne prvky od ľudovej medicíny cez slovanskú mytológiu až po symbol ako svastika, ktorý prezentoval v náboženskom kontexte ako pôvodný slovanský symbol. Významným prvkom samozrejme bolo teda, keď spísal tie slovansko-árijské védy, ktorých miešal ideu o tajnom poznaní véd s prisahaneckými konšpiračnými teóriami, obvinujúc kresťanstvo z ničenia a zatajovania slovanskej kultúry. Politický aktivizmus bol súčasťou jeho učenia, pričom udržiaval kontakty s nacionalistickými organizáciami, získal podporu Ruskej národnej jednoty. No toto sa troška zmenilo, keď sa zmenili pomery, keď sa dostal k moci Vladimír Putin, tak ten sa snažil Rusko, eh, nechcem povedať, že demokratizovať, ale nejak tak dostať do istých nejakých zákonných línií a tendencií. No a toto sa dotklo potom aj teda Chyneviča, ktorý bol obvinený z rasizmu, antisemitizmu, čo viedlo k súdnym zákazom tejto literatúry, aj dokonca aj organizácie. Napriek tomu po odsúdení v roku 2009 a zákaze jeho hnutia v roku 2015 pokračoval vo svojich aktivitách, teda najmä s prostredníctvom internetu. Ono v súčasnosti tá cirkev je, pokiaľ viem, zakázaná, ale ten zákaz je taký troška bezzubý v rôznych takých undergroundových formách a funguje ďalej. A dokonca mnohí výtvarníci, umelci ruskí sú tým vedizmom, tým inglizmom pomerne silne ovplyvnení a tvoria diela, ktoré sú ním inšpirované, a ktorí ho oslavujú, dajme tomu. To sa týka hlavne výtvarníkov. Taký významný napríklad je Alexej Korolkov, ak si dobre pamätám, môžete si ho vygoogliť, tie jeho diela. Nejaké budeme aj tu v prezentácii, tak vám potom vás na to upozorním. Takže nie je pravda, že teda formálne zakázaní sú, avšak fungujú si v podstate, tá filozofia funguje veselo naďalej aj v Rusku. No, tu by som sa teda ešte krátko pristavil teda k tým jednotlivým knihám. Tam ich vidíte, teda, ktoré boli spísané: Kniha múdrosti Perúna, Kniha svetla, Slovo múdrosti Volcha Velimudra, Potvrdenie knihy svetla a Slavianstvo. Takto vyšli v Ruskej federácii. Na Slovensku boli niektoré zhustené, pokiaľ viem. Kniha múdrosti Perúna a Slovo múdrosti Volcha Velimudra boli spojené do jednej publikácie, čiže u nás ich už vyšli 4. Ak by som mal teda skrátene povedať, o čom tie jednotlivé knižky sú, tak ako som už spomínal, údajne pochádzajú z zlatých tabuliek písaných runami. Kniha múdrosti Perúna je teda jedným z tých základných textov, obsahuje prepis tzv. Santí, teda tabuliek z ušľachtilého kovu, na ktorých sú písané tie runy a tajné obrazy. Tieto santie obsahujú vraj starodávne poznatky, ktoré mali byť základom mnohých písomných systémov starovekých civilizácií. Prezentuje v podstate takú kozmogonický mýtus o Slovanov a Árijcoch, ktorí boli teda pôvodnými nositeľmi vedomostí, bojovali proti mimozemšťanom, teda temným silám, ktoré usilujú o dominanciu nad vesmírom. Kniha takisto obsahuje eschatologické učenie, kde je predpovedaný konečný súboj medzi silami dobra a zla, pričom Slovania a Árijci majú zachrániť svoju rasu pred zničením. Tento text je veľmi silne antisemický a je dokonca až otvorene rasistický, čo teda netvrdím len ja, ale popísali to vo svojich štúdiách aj viacerí etnológovia a bádatelia, ktorí tieto texty analyzovali, napríklad ruský etnograf Vladimír Šníroman. Kniha svetla pokračuje teda v tom rozvíjaní tejto kozmológie, popisuje stvorenie božským stvoriteľom Ramchatom, čo je teda ako nejaké aj vyššie božstvo vedistov, podobňuje nejakú absolútnu nepoznanú silu, hej. Takže
A jeho manifestácie sú samozrejme tí jednotliví bohovia. Čiže je tu istá paralela s hinduizmom. Kniha Svetla zdôrazňuje teda cestu duchovného rozvoja ľudstva cez zlatú cestu, ako jedným zákonom je láska ku všetkému, čo existuje, paradoxne. Zlo je v tejto teológii chápané ako prejav zaostalosti a démoni sú prezentovaní ako bytosti nižších dimenzií, ktorí usilujú o zlé účely. Kniha tiež opisuje súboj medzi Belbohom a Černobohom, ktorý symbolizuje večný boj medzi dobrom a zlom na Zemi. Slovo múdrosti Volcha Velimudra, slovo múdrosti je ďalším dôležitým dielom, ktoré slúži istá kultúrna príručka. Táto obsahuje zápovede, rozumejte, prikázania jednotlivých bohov, modlitby, praktické rady o sociálnom usporiadaní spoločnosti a podobne. A podobne takisto je to aj slavianstvo, ktoré je čisto praktickou príručkou, že ako by mali fungovať jednotlivé rody, občiny, dokonca poskytuje že diagramy a návody na stavbu chrámov, popisuje obrady od svadobného, rannej modlitby a podobne, čiže je to vyslovene praktická príručka pre tých, ktorí chcú praktizovať tento inglizmus. Aby ste si vedeli teda lepšie predstaviť, že ako fungovali tie jednotlivé ako sa teda začali štiepiť a ako fungujú tie jednotlivé organizácie, tak samozrejme na začiatku sme mali Sovietsky zväz, ktorý sa samozrejme rozdelil na niekoľko nezávislých krajín následne, teda najdôležitejšie z nich, čo sa týka Európy, teda Ruská federácia, Ukrajina. No a práve z Ruskej federácie bol inglizmus importovaný na Slovensko a následne sa potom pretransformoval na Slovensku na tzv. Antropocentrické vedické slovanstvo. Tá skupina je v podstate najradikálnejšia, je taká najmystickejšia. A dostane sa k nej ešte trošku neskôr, to len teda, aby sme stručne videli, že ako to vyzerá. No, z nej sa potom odštiepilo to teocentrické, od tejto antropocentrické sa odštiepilo teocentrické vedické slovanstvo, kvôli tomu, že jej členovia nesúhlasili práve s tým radikalizmom. Sú to nechcem povedať, že to liberáli, ale sú teda tolerantnejší aj voči majoritnej spoločnosti a nejakému liberalizmu. Dokonca nás nadväzujú v rámci akože nejakých ezoterických učení, tak nadväzujú aj spoluprácu s neslovanskými duchovnými vodcami, mali nejakého, v rámci semináru tam mali šamana z Guatemaly a podobne. Dokonca aj s nejakým súčasným islamským mystikom mali akože internetový seminár, čiže sú troška otvorenejší, nie sú to takí radikáli ako tí antropocentrici. No a ešte od toho, ešte dôležitý prvok je ten, a tomu sa ešte dostanem, to antropocentrické, teda toto, tvrdí, že už nemusíme uctievať bohov, že to je záležitosť starého veku, ktorý skončil v 2012. No a práve aj to bol jeden ten faktor, prečo sa rozsypalo teocentrické slovanstvo, oni tých bohov stále chceli uctievať. No a ďalšie odštiepenie teda nastalo od antropocentrického slovanstva, to je práve táto rodová škola Slovien, ktorá síce, že OK, my chceme, teda rešpektujeme ten duchovný vývoj, ktorý vy hlásate, ale my chceme napriek tomu ako pestovať aj tú kultúru a učiť sa tradičným remeslám a podobne. Takže sa odštiepili a je tam teda výrazný vplyv práve toho teocentrického slovanstva. A tá Liptovská skupina, tá sa takisto odštiepila toho antropocentrického, tá zase naopak tvrdí teda, že áno, v poriadku, tiež chceme stúpať po tej zlatej osi duchovného osvietenia, ale zároveň chceme uctievať aj bohov. Hej, takže tí sa znova odštiepili a je na nich výrazný vplyv. No a tá pravá strana toho diagramu, teda tam je tá živá jarga, tá má teda jediná je z ukrajinskej proveniencie. Tá je veľmi, až by som povedal, liberálna, nemá problém so žiadnym iným vierovyznaním, naopak kladie dôraz na to, že ten jedinec, ktorý príjme ich učenie, si ho môže sám prispôsobiť. Dokonca nemusí to byť ani v intenciách nejakého slovanstva. K tomu ešte troška poviem ďalej. A teda je veľmi inkluzívna a je veľmi otvorená, ale ako som povedal, na Slovensku v covidovom období prakticky nefungovala, ale pretože zakladateľ z Ukrajiny nemohol sem pricestovať.
No, dostávame sa teda vlastne k tomu, čo som v podstate zistil. Etnografia teda antropocentrickej skupiny. Ako som už spomínal, odmietajú uctievanie bohov, lebo teda je to prax starého veku. Kladú dôraz na teda individuálnu prax, ktorú väčšinou tvorí teda meditácia a nejaký by som nazval, že čistý život, ktorý podľa ich prikázaní teda sú tam samozrejme nejaké dietetické obmedzenia, ideálne nie je konzumovať mäso, absolútne odmietajú konzumáciu alkoholu, tabaku a podobných záležitostí. Nabadajú teda, že individuálny vývoj je dôležitý, ale zároveň nabadajú ku kolektívnej praxi s autoritami. Táto skupina si z Ruska volala, majú svoju vedmu, takzvanú vedmu Nadeždu, ktorá častokrát viedla tieto semináre. V súčasnosti už sa tak deje troška menej, pretože prišli, už teda, keď tu bola tak zasvetila, už existuje na Slovensku aj máme akože slovenský okruh vediem, ktoré už môžu tieto veci, tieto semináre viesť. Takže už, už to nie je nutné, aby som chodila tak často. Ide teda o najvplyvnejšiu skupinu, považuje sa za teda vysoko exkluzívnu, teda znamená, že síce môžete tam prísť, ale musíte teda splňať isté predpoklady, hej, to znamená, že musíte byť teda bieli. Neviem, čo im stalo, že by im tam prišiel niekto inej farby pleti alebo inej nejakej ako národnosti alebo etnicity ako slovanskej. Napriek tomu oni tvrdia, že to nie je úplne... Nadežda povedala raz, že keby tu sedeli Číňania, tak nebudem robiť tento seminár. Nie preto, že by som ich neznášala, ale preto, že majú inú bioštruktúru. Že pre nich tieto techniky síce môžu používať, ale nebudú z nich mať taký veľký osoch ako Slovania. Hej? Takže toľko k tomu. No, vodcovia sú, ako som spomínal, Ladomír, teda to je Slovák, vlastným menom Vladimír Laubert, spisovateľ, ktorý píše teda hlavne tie publikácie o vedickom slovanstve. No a Vedma Nadežda, teda tento je ezoterický, teda iniciačný guru. Cieľ tejto skupiny je teda prostredníctvom povznesenia duchovného vývoja jednotlivca priniesť zlatý vek Slovanov. To si môže predstaviť ako analógiu nejakého príchod v rámci kresťanstva, príchod kráľovstva Božieho na zem. Čiže samozrejme Slovania by znovu získali svoju moc, svoje duchovné schopnosti ako telekinéza, telepatia a podobne. Samozrejme vládli by svetu, ale samozrejme tolerantne, otvorene, múdro a osvietene. Hlavnou teda bohoslužbou je meditácia, to si však nepredstavujte ani ako nejakú transcendentálnu meditáciu. Nie je predpísaný napríklad žiadny systém dýchania, ani žiadna nejaká, ako napríklad lotosová pozícia, že pozícia tela. Tá meditácia je veľmi voľná. Sú samozrejme, tá prvá vás, keď sa budete na tento seminári, tak Vedma Nádežda vám samozrejme prevedie touto meditáciou. Je teda o nejakú takú riadenú meditáciu, ktorú následne môžete potom vykonávať sami. No a líši sa samozrejme jej účel, ona nie je len teda meditácia pre meditáciu, ale v meditácii je možné sa chrániť, čistiť, je možné dokonca aj útočiť, čo táto skupina veľmi rada robí, oni to nazývajú preklínanie, čiže alebo teda samozrejme vystúpiť do vyšších, ako oni hovoria, rozmerností, aby v rámci získali skúsenosť toho vyššieho duchovného rozmeru. Zvláštnosťou tejto skupiny je, že ženy sú tu považované za duchovne vyspelejšie, pretože ľahšie údajne prenikajú do týchto duchovných jemnejších svetov. Muži sú, to ale neznamená, že sú nadradené mužom. Hej. V podstate ide tam nejaké rozdelenie úloh. Ženy sú teda považované za tie duchovnejšie, ktoré majú väčšiu tú duchovnú autoritu a muži naopak skôr v tom fyzickom svete, keďže sú silnejší, tak sú predurčení na to, aby boli samozrejme živitelia, bojovníci a vládcovia. Čo samozrejme by malo byť tým, že mali by mať svoju ženu, aby mohli duchovne stúpať. Možno ste zachytili, veľmi istého času to bolo veľmi populárne, tzv. Staroslovenská bukvica, čo je písomný systém, ktorý táto skupina používa.
každá bukvica má teda vlastný istý nejaký ezoterický magický význam, dá sa to používať, môže sa s ním samozrejme meditovať, dá sa to používať aj ako magický písomný systém, čiže napríklad podobne ako aj runy, aj runové písomníctvo, to sa zatiaľ ešte nevyučuje, údajne, že pretože tieto znalosti ešte nemôžu byť odhalené. V praxi by som to videl tak, že asi ešte nie je hotový preklad. Uh, Áno, táto skupina je zároveň tak najradikálnejšia, napriek tomu, že teda v ich diskurze, na ich seminároch je veľmi prítomný v tých narratívoch antisemitizmus, nacionalizmus, rusofilstvo, až taký rusizmus, čo je teda veľmi radikálna ruská ideológia. Napriek tomu odmietajú fyzické násilie, ale nebránia sa teda tomu duchovnému, teda tomu preklínaniu. A zaujímavé je, že odmietajú fyzické násilie, ale všetci muži chodia ozbrojení nožmi. Takže, lebo podľa ich tradície je to, že každý muž musí nosiť zbraň a musí vedieť so zbraňou zaobchádzať, aby vedel brániť svoj rod, svoju krajinu a tak ďalej. Dobre, teocentrická skupina, ktorú som spomínal, teda tí stále uctievajú bohov, troška, nie že opustili tú zlatú os duchovného osvietenia, po ktorej kráčajú tí antropocentrici. Títo si skôr chcú ten zlatý vek Slovanov priniesť tak, že budeme teda ostatných vzdelávať, budeme im v podstate príkladom. A to robia tak, že zakladajú si v podstate na Slovensku, pokiaľ existuje zatiaľ jedna, Slovanský dvor sa to volá, zakladajú si nejaké si komunitné centrá, kde jednak teraz už bývajú semináre, prednášky, koncerty, ale časom to chcú rozšíriť aj, že bude tam v podstate dielňa, napríklad kováčska dielňa. Takisto mali by k tomu byť pripojené pozemky, kde sa bude hospodáriť tradičným spôsobom, ovocné sady a podobne. Čiže chcú zakladať takéto nejaké komunitné centra alebo komúny, kde by vlastne sa praktizovalo táto skupina svoje učenie. Zároveň by sa učili ako tradičným remeslám a podobne. Čiže oni idú skôr tou kultúrnou cestou, než teda nejakou tou duchovnou. Majú tiež svojho ruského guru, Alexeja Orlova, ktorý tiež sem občas chodí na Slovensku a prednáša. Ako som spomínal, teda tá vyššia miera je tam tej inkluzivity, teda tolerancie, nie sú až tak radikálne, násilie, vrátane toho duchovného preklinania je odmietané absolútne z karmických dôvodov. Takže toto je aj častý rozpor medzi týmito skupinami. Uh, Tá ezoterická línia samozrejme existuje, tie meditácie sa dejú, sa konajú aj tu. Je však troška v úzadí, je to respektíve skôr individuálna prax, než nejaká kolektívna. Tu je hlavnou nejakou kolektívnou bohoslužbou obrad. A tu mi to nejako skočilo, pardon. Uh, Obrad alebo rituál, počas ktorého sa teda stretnú, zaspievajú sa. Napríklad zaujímavosťou je, že slovenské ľudové pesničky sú považované za mantry, ktoré sa teda počas obradu rituálu spievajú. Obetujú sa samozrejme vhodením do ohňa, či už väčšinou sú to koláče, zrnka, bylinky a podobné poživatiny. Nikdy sa neobetuje samozrejme nič násilím, čiže žiadne zvieratá, už vôbec nie ľudia. A veľmi, ako som spomínal, teda dôležitý aspekt tejto skupiny je etnonáboženskosť. To znamená, že teda ten etnický a náboženský princíp je v podstate nedeliteľný. To znamená, že oni aj o mnoho viac akcentujú teda tú slovenskú príslušnosť k tomuto náboženstvu. Napríklad, ako vidíte na tom obrázku, pred oltárom je tam teda postavená slovenská vlajka, ktorú nechcem povedať, že chápu ako božstvo, ale ako zástupný symbol božstva. Hej, že Slovensko je vlastne vymedzené naše nejaké kmeňové územie, ktoré nám bolo dané od bohov. A samozrejme to územie je tvorené matičkou zemou, čiže v podstate bohyňou. Takže tá vlajka má istý štatút ako takého symbolického božstva tam. Preto ten oltár je tam pred ňou.
Ako som spomínal, často idú cez tie ľudové zvyky, čo je napríklad teda preskakovanie vatry. Väčšinou sa to deje vždy 9 krát, pričom sa vždy pred každým preskokom, čo je 9 je posvetné číslo teda védického slovanstva, ako nejaký symbol dokonalosti. A pred každým preskokom sa väčšinou teda prevoláva na slávu niektorému z bohov. Či to už je na samozrejme individuálnom praktikovi, ktoré božstvá sú také osobné, ku ktorým má najsilnejší vzťah. Uh, to preskakovanie má samozrejme symbolicky aj duchovný význam. Je to jednak teda, že nejaké napojenie sa na živel ohňa. Malo by sa tak diať s bosými nohami a samozrejme nie sú zanedbávané ani ostatné živly. Následne po preskočení ohňa by bosými nohami mal prejsť pár krokov k malému jazierku, kde si samozrejme potom omočí nohy, čo je zase symbol napojenia na zem a vodu a samozrejme dýchaním a spievaním, to je zase symbol napojenia na element teda živel vzduchu. Hmm. Posledná skupina, ktorá je teda z takých tých väčších, ako som spomínal, Živa Jarga, to je tá ukrajinská. Je teda najtolerantnejšia, napríklad v rámci svojich duchovných cvičení povoluje aj to, že nemusíte používať alebo teda symbolicky chápať tú energiu, tú bohyňu ako energiu živý, ale môžete ju napríklad nahradiť kľudne aj pránou alebo dokonca Duchom Svätým, takže to už je čisto na tom individuálnom človeku, ako sa rozhodne tieto cvičenia praktizovať a v akom náboženskom rámci alebo diskurzu si tam môže dosadiť svoje božstvá. Hlavnou praktikou je teda duchovné liečiteľstvo, tzv. Celiteľstvo. Ak poznáte alebo máte prípadne niekto urobené zasvetenie do rejky, tak je to veľmi podobné, až na to namiesto teda japonských symbolov sa používajú symboly slovanské. Vidíte tu dva napríklad nakreslené, ktoré sú a samozrejme tiež táto energia tiež prúdi z kozmu cez ako kanál cez toho liečiteľa až do pacienta, kde teda lieči to, čo má. Taktiež samozrejme sa zaoberajú vlastným duchovným vývojom. Jarga je teda slovanská verzia jogy. Jogu takisto tam samozrejme praktizujú, aj keď je teda troška zmenená. Mnohé tie asány, ako sa volajú tie pozície, majú dnes slovenské názvy, teda slovanské názvy, ako napríklad ma napadne momentálne pozícia luku, ktorá je pomerne známa, tak tu nesie názov Stribogov luk. A tak podobne všetky sú premenované, ako aby boli poslovančené. Zakladateľ je teda Vladimír Kurovský. Na Slovensku sa objavuje iba veľmi výnimočne na seminári, raz, možno dvakrát do roka. V súčasnosti je to. A teda táto skupina funguje ako spolok jednotlivcov, teda buď tým, že tí ľudia absolvujú seminár a následne už teda praktizujú sami, alebo dokonca je možné aj len zakúpiť si knihu a praktizovať podľa nej. Nemá v podstate žiadnu organizačnú štruktúru ako tie ostatné. To funguje ako absolútne individuálne. Čiže, ale hovorím, táto je najmenej vplyvná na Slovensku a tí antropocentrici ich nemajú veľmi radi, dokonca týchto neznášajú, týchto tolerantných. No, aby sme vlastne mohli nejak náboženstvo skúmať, tak toto tiež len tak rýchlejšie prebehnem. Parsimonický model, čiže základný alebo referenčný model, pochádza od nemeckého sociológa Polaka. V podstate ide o to, že vy si to náboženstvo akože rozdelíte na jednotlivé nejaké aspekty, na dimenzie. Ja som si to teda na vieru, praktizovanie a členstvo. A každé sa nejak zadefinuje a potom si určite ešte ďalšie dva indikátory, ktoré v každej dimenzii sledujete. Ja som to teda určil teda jednak, že sledoval som teda najmä teda, v čo veria, aby ste chápali teda, že čo som vlastne analyzoval v rámci týchto skupín. Čiže v rámci viery to bolo viera v bohov a to, že ako sú tí bohovia dôležití. Tu samozrejme môžem povedať, že pri tých antropocentrikoch vôbec, lebo oni už sú teda niekde inde, pri tých teocentrikoch je to veľmi dôležité. Praktizovanie, teda že praktický návod, ako dosiahnuť spojenie s externou transcendenciou. Indikátory boli teda frekvencia účasti na rituáloch a stretnutiach, modlenie, meditácie, obety, či iná forma obradu a rituálu. Opäť pri tých antropocentrikoch je to
v podstate niekde zhruba v strede. Nie je to až tak dôležité, ale občas by sa tam tí ľudia mali ukázať, aby získali ako nejaké tie ďalšie znalosti. A pri tých teocentrikoch je to samozrejme veľmi výrazné, že tam tie kolektívne rituály sú veľmi, veľmi dôležité pre kolektívnu identitu. No a členstvo, čo všetko musí teda jedinec robiť a dodržiavať, aby mohol profitovať z tej náboženskej identity. Tam som sledoval teda formu príslušnosti a dôveru v komunitu. Uh, Tuto je zaujímavé, že v podstate tú formu príslušnosti nie je tak ani určovaná samotným nejakým náboženským nariadením, ako skôr to, že, ako som už spomínal, musíte byť bieli a zdieľať teda tie ideály slovansko-árijských véd. A tá dôvera v komunitu sa samozrejme líši podľa jednotlivých skupín. Napríklad pri tej živej jarge je v podstate nulová, pretože komunita neexistuje. Pri tých antropocentrikoch a teocentrikoch je to zhruba tak niekde v strede, tiež záleží od konkrétneho človeka. Dimenzia viery, aby sme to iba troška podrobnejšie videli. Čiže klasicky teda ten pohanský koncept bohov má iba teocentrická skupina. Toto vajce, ako to oni nazývajú Perunovo vajce, tak to je v podstate model sveta, ktorý vidíte. Antropocentrická skupina, teda uctievanie bohov upustila v roku 2012, lebo vtedy skončila tzv. Noc Svaroga a prehúplo sa teda do rána Svaroga. Bohov dokonca už oni chápu ako nejakých energetických upírov, preto ich akože netreba prikrmovať uctievaním. A namiesto toho im prisúdili vlastne adjektívum, že my neúctievame Bohov, my uctievame predkov. Hej? Teda znova tu vidíme ten mimozemský narratív, že predok Perún, ktorý prišiel na Zem. No a živá Jargata je teda v tomto akože absolútne indiferentná, Bohov chápe ako nejaké energetické zásobníky. Dimenzia praktizovania, čiže antropocentrická skupina, tam je to, ako som spomínal, meditácia, môže byť privátna, kolektívna, tá kolektívna je väčšinou teda riadená vedmou. Teocentrická skupina, dôležitý je hlavne obrad, či už najmä kolektívny, meditácia je teraz skôr privátna. No a živá jarga, rituál je privátny, teda to duchovné liečenie alebo meditácia alebo yoga. To je fyzické cvičenia. Takisto sú teda privátne rituál zasvetenia, môže byť aj kolektívny, nie je však úplne nutný, dá sa to, ako som spomínal, praktizovať aj podľa kníh. To, čo tu vidíte napríklad, je vedma v meditácii za tým stolom počas jedného semináru a ten druhý obrázok zachytáva prípravu na obrad pri teocentrikoch. No a dimenzia členstva, čiže takto vlastne tá fotografia zachytáva jeden zo seminárov, ktorý viedla vedma. Ako som spomínal, nutný prvok je teda etnonáboženskosť, teda musíte byť bieli, ideálne v prípade tých teocentrikov aj Slovák, ale vzhľadom na to, že oni sú tolerantnejší, tak myslím, že by vedeli nájsť nejaký systém, ako to obísť, aj keby ste neboli. V teocentrickej skupine, čiže oni sa chceli dokonca prihlásiť je 2021 do sčítania ľudu ako oficiálne nejaká náboženská spoločnosť, ale to sa im samozrejme nepodarilo, že si vydúpali, že mali vlastné heslo. Takže to im nešlo. Potom sa dohodli teda, že budú si uvádzať národnosť, si budú uvádzať ako Slovan, vierovyznanie, rodné, duchovno. Ten primárny atraktor, ako som povedal, že čo k tomu ľudí vedie, tak paradoxne nie je to práve ten duchovný rozmer. Je to práve to slovanstvo, práve to, že mnohých tam priťahuje. Čiastočne niektorých idú po tej ezoterickej duchovnej línii, ale iní idú skôr práve to, že je to systém, ako pozdvihnúť národ, ako možno urobiť Slovanov znova veľkých. Takže idú skôr tej by som možno povedal, že politické alebo nacionalistickej línii. Ale to slovanstvo, napriek tomu, že každý si ho prispôsobí ako chce, je teda primárny atraktor, čo vedie ľudí k tomu, aby um, verili alebo teda súhlasili s týmito ideami vedického slovanstva. To členstvo z hora, teda, že by bolo nejakými autoritami nariadená, ani z dola, teda ako sa jedinec rozhodne prihlásiť, nie je nejako regulované. Hej. Čiže a to teda posledná vec, čo som ešte chcel povedať, teda, že skupiny majú tendenciu generovať nové podskupiny. Uh, Prečo? To vám za chvíľočku vysvetlím. Majú teda tendenciu sa výrazne štiepiť. A je to práve kvôli týmito netradičnými exotickými prvkami.
čiže včleňovanie orientálnych tradícií, buddhizmus, hinduizmus, dokonca staroegyptské prvky, kabala a podobne. Tieto netradičné prvky sú v podstate dva. A to by sme mohli nazvať, že prvok znania, čo je teda tiež je to výraz rusizmus, je to z ruštiny. A môžeme to chápať ako nejaké duchovné vnúknutie alebo inšpiráciu. A toto je zaujímavé, keďže, ako som spomínal, už máme nový vek, teda vek rána Svaroga, tak keď jedinec v rámci vedického slovanstva dostane vnúknutie, tak toto vnúknutie je nadradené aj védam. Teda to, čo je zapísané v tých slovansko-árijských védách. Takže preto práve jeden z tých dôvodov, prečo majú tendenciu sa štiepiť, je to, že keď niekto, alebo skupina, alebo jednotlivec dojde k poznaniu, že táto skupina mi už nevyhovuje, alebo sa mi zdá príliš radikálna, tak to považuje za nejaké duchovné vnúknutie a založí si vlastnú. Takže presne takto napríklad vznikli tí teocentrici. My nechceme nikoho preklínať, my ako všetkých rešpektujeme a chceme uctievať Bohov, takže ako s Bohom odchádzame od vás antropocentrici a zakladáme vlastnú. Ten druhý je prvok teda pôvodnosti a to je možno práve to, čo už veľmi štve súčasných pohanov, že práve títo vedisti majú tendenciu čokoľvek sa objaví, či už je to publikácia, archeologický nález, historický fakt, v podstate čokoľvek, vyhlásiť a reinterpretovať ako svoje vlastné pôvodné, respektíve ako slovanské pôvodné. A funkcie týchto prvkov sú teda jednak identitotvorná, že určuje, kto môže byť sympatizantom alebo teda vyznávačom. A legitimizačná, tá je možno ešte dôležitejšia. Teda ide o prehlbenie alebo nadobudnutie identity, tejto nadobudnutej identity. A ako som povedal, teda pomáhajú nagenerovať nové skupiny, ale tá legitimizačná funkcia v podstate slúži preto, ako som povedal ten prvok pôvodnosti, čokoľvek, vezmeme si napríklad tú staroslovenskú bukvicu, hej, teda to magické písmo, alebo aj runy, to je jedno. Uh, v podstate nikto ich nemôže obviniť z nezmyslu, lebo oni môžu poukázať práve na tú pôvodnosť, ale pozrite sa, veď bukvica, slovo existuje v macedónčine, bulharčine aj v srbčine, znamená písmeno. A dokonca kniha, z ktorej sa deti učia čítať, sa volá bukvar, teda po našom šlabikár. Takže práve na toto slúži. Vidíte, že toto nie je nezmysel, však to existuje. To, že už tam samozrejme prisudzujú nejaké tie magické prvky tým písmenám, ktoré nie sú o nič opreté, to už je samozrejme druhá vec, ale je tam práve takto to funguje, že teda čokoľvek môžu vyhlásiť, podobne ako napríklad tu vidíme strom života, kabalistický strom života, teda zo skupenie sefirotov, tak oni to pomenovali číslovo, no, takto. A vyhlásili to teda za pôvodný, že Židia to prebrali od Slovanov. To aby ste vedeli. Dobre, už sa blížime k záveru naozaj, čiže už len veľmi, veľmi stručne to preletím. Čiže čo od koho teda prebrali kabalu, alias teda číslovo z judaizmu a západnej tradície ezoterizmu. Tu naprave vidíte to usporiadanie sefirotov, neviem, či to je celkom dobre vidieť, ale teda sú tam namiesto hebrejských názvov sú tam mená slovanských bohov. Táto ilustrácia je práve od toho Vladimíra Korolkova, čo som vám spomínal, zachycuje teda modlitbu mantru. No a ďalej, keby sme si chceli, teda, že čo od koho je vypožičané, samozrejme vedisti vám budú tvrdiť presný opak. Z kresťanstva prevzali terminológiu, konkrétne hlavne pravoslávie, cirkev, ale napríklad aj pravslávenie, zo zoroastrizmu. Tam môžeme vidieť práve ten, čo som spomínal v tých knihách, dualita, hej, a boj dobra a zla. Z džinizmu. Toto je zaujímavé, ak ste si pamätáte v úvode, keď som vám ukazoval hlavných protagonistov, tak ten Vladimír Laubert tam stál za džinistickou vlajkou so svastikou. A taká zaujímavá pikoška je, teda, že on považuje Slovákov ako etnonym odvodený od sanskritského šraváka, čo znamená teda načúvajúci následovník džinu Mahavíru. Takisto prevzali aj teda učenie o nenásilí z džinizmu. Ale teda je veľmi špecifické to nenásilie. Zo západného ezoterizmu koncept astrálu, čiže napríklad či už
na nich útočia kvázi čierni mágovia, čo je veľmi obľúbený narratív. Samozrejme na astrálu, z astrálu, alebo aj oni, keď chcú urobiť toto preklínanie, tak vedma ide do astrálnej roviny a tam samozrejme útočí na to, preklína toho, koho potrebuje. Magické útoky, to je veľmi častý narratív, ktorý oni spomínajú. A práve myslím, že hlavne ten zakladateľ na Slovensku Vladimír Laubert je oboznámený s dielom Františka Bardona, pretože keď teda popisoval o tom, ako čierni mágovia vytvárajú, ako čierni mágovia útočia, tak popisoval presne tvorbu elementárov, ktorý Bardon popisuje vo svojej knihe Brána k opravdomu zasviecení. Z totalitných ideológií, to som už tiež spomínal, teda obdiv k Rusku, občas to hraničia s tým rusizmom, čo som spomínal, radikálna ruská ideológia, ktorá tvrdí, že Rusko sa musí nacionalisticky obnoviť. Antisemitizmus, samozrejme veľmi prítomní, Židia sú podobne zodpovední za množstvo zla, čo je v slovanských krajinách. Konšpiračné teórie takmer všetkého druhu a všetkých tých najznámejších, to už viete. No a samozrejme liberalizmus je zodpovedný za všetko zlo, čo sa deje. Keď sme pokračovali, tak z hinduizmu prebrali Panteón, aj keď teda, ako som spomínal, nie je, to, čo je napísané vo vedách, sa nepraktizuje tak úplne na Slovensku ani v Čechách, pretože treba si uvedomiť, že tie vedy boli napísané pre tú církev. Tá, keďže na Slovensku ani v Čechách neexistuje, tak tie obrady, samozrejme, ktoré sú tam popísané, nie je možné vykonávať už preto, že my nemáme v podstate na Slovensku vedisti nemajú kňažskú vrstvu. Sú tu v podstate len takí individuálni, samozvaní duchovní lídri, ktorí na toto nemajú autoritu. No, napriek tomu spomína sa tam Agni a iné hinduistické božstva, Varuna napríklad. Ja som napríklad počas svojho výskumu nezachytil, že by boli uctievaní, že by sa napríklad prevolávalo im na slávu počas preskakovania vatry a podobne. Napriek tomu to, práve tá vatra, tí teocentrici sa troška inšpirujú tými védami a tie védy sú zase inšpirované hinduistickým obradom Agnihotra, čo je teda obeta prostredníctvom ohňa. Mala by sa to ideálne robiť tak, že sa používa naplavené drevo, s kamienkou sa na zemi vytvorí runa toho božstva, ktorému budeme obetovať počas toho obradu. Vlastne sa tam naskladá drevo a zapáli sa to. Malo by sa zapáliť samozrejme kresaním, aby to bol živý oheň, žiadne chemikálie ani zápalky. Toto v podstate dodržiavajú až na to, že naplavené drevo nie je vždy po ruke, používa sa proste také, ktoré je po ruke. Sú tam samozrejme potom aj nejaké stromy, ktoré sú tabú, nemal by sa myslím páliť dúb a podobne. Ale s týmto si hlavu nelámu, používajú, aké drevo je po ruke. Tú runu som nevidel, že by niekedy robili z tých kamienkov a samozrejme tiež neprevolávajú na slavu Agnimu, čo je teda védsky boh ohňa. Ale teda tá inšpirácia tým védskym rituálom Agnihotra v Indii je teda veľmi zjavná. Učenie o karme a dharme samozrejme prevzali, to je veľmi známa vec. Do istej miery je môžeme povedať, že v podstate ide o nejakú ezoterickú New Age skupinu, pardon, ktorá len používa nejaké tie slovanské narratívy. Z pohanstva, to už sme spomínali, teda runy sú samozrejme prebraté, aj keď budú vám samozrejme tvrdiť, že naopak iné etnika to prebrali od Slovanov. Panteón, samozrejme slovanskí bohovia, ale aj napríklad Thor, ktorý je taktiež považovaný za slovanského boha. Klasická obetina prostredníctvom ohňa alebo čokoľvek samozrejme nekrvavé. No a používanie amuletov je takisto veľmi bežné. Napríklad toto je veľmi bežný amuleti, ktorí používajú. U nás až tak nie. Neuchytili sa u nás tieto amulety. Samozrejme používajú, nosia perunové sekerky a podobne, ale to sú veci, ktoré nosia v podstate akékoľvek iné pohanské skupiny. Tieto zložité amulety sú skôr záležitosťou skupín v Rusku. Na záver, teda, čo povedať záverom, ako som spomínal, ktoré procesy teda viedli k tomu, že sa to tu uchytilo. Resakralizácia, teda ľudia potrebovali v sekulárnom svete nájsť nejakú novú svoju alternatívu,
preto sa uchýlili niektorí samozrejme práve k tomuto experimentov s alternatívou a umožnili teda nájsť sa, hej, teda práve v tomto slovanskom detradicionalizácia. Znížil sa význam teda tých tradičných náboženstiev, čo samozrejme umožnilo prienik alternatívnych smerov. Individualizácia, privatizácia, práve to, že tieto skupiny sú v podstate totožné s istou nejakou líniou New Age, tak ten koncept osobnej námieru zostavenej viery je prítomný v tých všetkých skupinách a je tu vykazovaná potreba patriť do tej skupiny, čo je autoritami samozrejme aj podporované. Hlavný atraktor, ako som spomínal, je teda slovanstvo a to katalogizácia skupiny do tých sociologických nástrojov náboženstiev ja som sa o to teda pokúšal, je to možné urobiť, ale vždy len dočasne práve kvôli tomu, že sa majú tendenciu štiepiť. Takže to je asi tak skrátka všetko. Ja vám teda ďakujem za pozornosť, že ste to so mnou vydržali a prajem pekný zvyšok večera.